Hello, hello. Vy už nás tu čakáte, takže už ho tu máme. Máme to tu zaparkované. My už máme tamto koberčeky pripravené. A poďme. Zdravíčko, zdravíčko. Takže ideme sa na to pustiť. Sme ti tu urobili nové. Takže poďme na to. V podstate pôvodné koberčeky, ktoré tam boli, sme dali úplne preč. Nahradili sme ich kompletne. Aj vlastne s touto druhou vrstvou, ktorú vieš jednoducho potom vyberať von. A skrátke ju vapkovať alebo vyčistiť, prípadne vytriať, aby si mal tú údržbu jednoduchšiu. Áno. Takže takto, v podstate v tej farbe, tak ako si to prial. Ako si navrhol. Ale je to veľmi dobre. To je topka. Som rád. To je topka, no. Vzadu Wow. sme sa smiali už pred videom, že dneska bude iba jajajaj. Troška sme sa toho, že nepoviem, že obávali, to vôbec nie, ale mali sme taký veľký rešpekt voči tomu, lebo je to predsa len obrovské auto. A ono v tých veľkých autách sa veľmi radí, akože tie centimetriky troška strácajú, vieš. Takže museli sme sa samozrejme aj domerať ako v centimetroch, aby sme to mali takú akože jasnú mieru. Ale môj názor je, že to dopadlo akože najlepšie, ako len mohlo. Michal, to je na milimetre, nie na centimetre. Tak hovorím väčšinou, že na centimeter presne, pretože niekedy ten centimeter tam naozaj akože môže lietať, ale toto je fakt, že na milimeter. Topka. Takže som rád, že sa ti to páči.